Videá so zbraňou v ruke, vyhrážky a surové bitky na detský gang v Trnave, ktorý mal podľa viacerých svedectiev útočiť na deti, ale aj dospelých, upozorňujeme už druhý rok. Trnavská polícia v lete ukončila vyšetrovanie s návrhom na podanie obžaloby za 8 útokov len pre 16-ročného chlapca. Upozorňujeme, že obsah nie je vhodný pre maloletých a citlivé povahy. Oni sa vždy pohybujú vlastne v skupinách aj na tých ich miestach, ktoré sú. Na kamaráta videl zbraň. On hovoril, že keby chcem, tak dávno nás to už vystrieľam a ukázali regulár za opaskom. Povedal, že to je alkohol a penáze. Videla som viaceré zábery od vás nahraté z mobilov, kde bol chlapec, ktorý napadal a veľmi surovým spôsobom iné deti. Tu vidíte chlapca, ktorý z ničoho nič kopne do nič netušiaceho dieťaťa. V Trnave je miestny gang, je tam jeden chalan, 15-ročný, ktorý napáda bezdôvodne ľudí, mláti pesťami a aj kopačkami do hlavy. Keď príde bezpečnostná služba, surovo napadne aj ju. Bije aj deti a dospelých, vlastne hľadá si takých slabších. Je to všetko nahlasované a polícia to ututáva na priestupky. Prípadu sme sa začali intenzívne venovať a zatiaľ, čo polícia pred 2 rokmi tvrdila, že informácie o detskom gangu nemá, nám pribúdali svedectvá. Vyhrážal sa nám aj kamarátovi, že keď mu nedá peniaze, tak ho zabijú. Mal boxer a teleskop. Nosil do školy nôž, vyhrážal sa nám jeho otec ako 10-ročným deckám, že nás pobije bejsbalovou tyčou. Chlapec, ktorý sa pohybuje so zbraňou, mi sám na Instagrame napísal, hovorí, že ešte ma nestretol a chcel by sa so mnou povyprávať. Sme sa videli, čo? Leonardo tu je? Vyjadrite sa! Mladému útočníkovi chceli dať priestor na vyjadrenie, pred našou kamerou sa schoval a jeho otec sa dal na útek cez okno. Máte zbrojný preukaz? Ako máte zbraň? Vynaučí normálnu. Máte ju aj teraz pri sebe? Tiež mám rôzne videá z jeho Instagramu, kde je so zbraňou a myslím, že postrieľam vás všetkých. A tá fotografia s prestrelenou nohou? To bola koho? Už po niekom strieľal? A po našej prvotnej medializácii polícia mladíka obvinila zo 7 útokov. Medzi nimi boli aj 3 deti. A po vyše roku a pol sa k prípadu vraciame a pýtame sa, čo je nové. Chodí stále tá skupinka, ešte mám pocit, že ich je viac, ako ich bolo. Sú tam mladiství, maloletí, popíjajú alkohol a páchajú tú činnosť, to napadanie ľudí bezdôvodne, stále útočia. Kontaktuje nás aj zúfalá matka. Hovorí, že jej syna dobili a do dnešného dňa nemá žiadny verdikt. Všetci to vedia, medializujete to a nič sa nedieje. Keď som došla sem si takto ruku za bieleho dňa ľudia ho videli. Išiel zo školy a išiel na stanicu. Išiel si hore kúpiť listok. Kľúčili, došli za ním, začali po ňom vykrikovať, celý život dvíhali. Nepomohol mu nikto. No v dnešnej dobe nikto nevie, či majú nôž. Hovorí, že jej syn bol po údere do hlavy hospitalizovaný v nemocnici so silným otrasom mozgu. Musel odísť zo školy, okamžite proste ostal dom, však bol na tente mesiac. Do dnešného dňa ho tu nedostanem, chodí von. Sa zmenil. No, úplne sa zmenil. Opäť sme kontaktovali políciu, ktorá potvrdila, že vyšetrovanie uzavrela a prípad by mal smerovať pred súd. Mladistvý bol obvinený z celkovo 8 skutkov výtržníctva a v jednom skutku aj za prečin ublíženia na zdraví. V zmysle zákona môže za takýto skutok hroziť trest odňatia slobody až na 3 roky. V prípade mladistvých sa trest znižuje na polovicu. Jeden z nich, ten, ktorého ste aj natáčali, on napadol môjho otca, zavolať tú celú skupinku na ňo. V súvislosti s uvádzanou zbraňou nebolo preukázané, že obvinený má alebo mal v držbe akúkoľvek zbraň. Ani v jednom zo skutkov nebolo zo strany polície zistené, že by obvinený zbraň alebo predmet pripomínajúci zbraň použil na spáchanie skutku. To je proste pre mňa úplný nonsens, že to ľuďom nevadí, veď žijú, majú tu deti príbuzných. Pre mňa to je proste totálne nepochopiteľné. A ušiel mi kvôli tomu najstarší syn zo Slovenska. A chce ísť aj preč, že chcú odísť preč. Obvinený útočník sa opäť k prípadu nevyjadril. Ja by som sa chcela s Leonardom porozprávať. Ohľadne tých trestných konaní. Kristýna Kevešová, televízia Markíza. No a s Kristínou Kevešovou sa teraz spájame aj naživo. Kristína, toto ale nie je jediný detský gang, na ktorý sme upozornili.
Áno, my sme v poslednom období naozaj ukazovali viacero mimoriadne surových bitiek, často so zbraňou alebo s rôznymi druhmi zbraní, kedy práve útočníkmi boli mladistvé osoby. Útočili nielen na svojich rovesníkov, ale dokonca aj staršie osoby. A čo je veľmi smutné, tak tieto útoky si sami veľmi často nahrávali a zverejňovali na sociálnych sieťach. Pred pár dňami vydala stanovisko aj generálna prokuratúra a hovorí sa o tom, že počet mladistvých páchateľov za posledné roky na Slovensku narastá a spomínajú sa tam viaceré trestné činy, ako je lúpež, vydieranie či nebezpečné vyhrážanie. Poďte si pozrieť stanovisko generálnej prokuratúry. Podľa generálneho prokurátora Maroša Žilinku tento negatívny trend nie je len prejavom individuálneho zlyhania mladých ľudí, ale je podľa neho predovšetkým dôsledkom zanedbaného pôsobenia rodinného a školského prostredia, vplyvu médií a sociálnych sietí, rovesníkov a atmosféry v celej spoločnosti, ale rovnako aj zlyhávania štátu.